Dobrý deň, prajem. Portál Môj elektromobil a asociácia SEVA vás pozývajú na 3. ročník konferencie IFLIDE 2024. Súčasťou konferencie bude aj spoločnosť ZS Drive. Pri mne stojí Rasto Žembery, ktorý nám porozpráva, aké témy spoločnosť ZS Drive prináša pre fleetových zákazníkov. Dobrý deň, prajem. Súčasťou nášho vstupu konferencii budú riešenia pre fleet manažerov. Od takej úplnej novinky, ako riešiť nabíjanie elektromobilu doma a jeho správne zaúčtovanie do firmy a preplatenie náhrad zamestnancovi, cez kontrolu nad spotrebou a jazdami pre samotného vodiča na strane mobilnej aplikácie, ďalej cez Fleet portál, ktorý slúži fleet manažerovi pre jednak kontrolu a manažment správu jeho nabíjacích kariet, ale aj pre import dát potrebných pre rozúčtovanie v rámci firmy. Až po komplexné riešenia kníh jazd, ktoré existujú a už v súčasnosti ich tie firmy používajú pre spaľovacie fleety, ako ich s minimálnym efortom zreplikovať aj pre elektrický fleet. Takže ak vás tieto témy zaujímajú, určite príďte na konferenciu IFLIDE 2024. Registrácia prebieha na stránke iflidekonferencia.sk. Tešíme sa na vás.